Kapus tu máš? Hej. Fabi? No. Čo by som dnes navarila ja? No nie, v žiadnom prípade. Variť budem ja. Je to vždy lepšie ako štrikovať alebo hrabať sa v záhrade. Tak ale ty nemusíš robiť nič. Pozri, ty si oddychneš a ja navarím niečo iné. Dobre? Nie, Ivanka, budú kapustové lečky. Mirka vraví, že ich všetci zbožňujú. No poďme, poďme. Láska, drž sa, držím ti palce. Dáš to. Ak to vtedy neskolabujem. Kde je moja kondička zo spoločenských? No, choď. Áno, áno. Šašovia, povedz mi, na čo je toto dobré. Aj tak im každý utečie pred nosom. Pozor, pozor, pozor. Moje škole v oči. Serus, serus, Ivanečko. Serus te, babi. Odvezem vás. Ty počuj, ešte raz mi povieš, babi, tak ti jednu. Tak ja len idem okolo a starším ľuďom treba pomáhať, ne? Prestaň dolízať a smizni, lebo ty nevieš, čo ja som schopná. Beky, aká taká natlakovaná v tomto veku. Pozor na srdiečko. No nič, serus, serus, Ivanečko. Papa krasavica. Vidíte, debilové. Počkaj, keď ven policajtom!